5.12. poriadame Titan Fight Night v Partizanskom, gala večer bojových športov. Bude tam MMA, K1, thajský box, ale aj čistý klasický box. Vlado Idrany z Idrany Gymu v Prievidze bude čestným hosťom, takže budú tam bojovať i jeho zástupcovia, jeho zverenci, ale o tom by už vlastne mohol povedať viac aj Vlado. No, u vás na Titan Fight 5.12. v Partizanskom bude bojovať Denis Farkáš, váha 72 kg, to 72, a Štefan Haluš, tam tá váha bude asi troška vyššia. Áno. No, tak viem, to sú to chlapci, ktorí nemajú moc tých zápasov odzápasených, myslím, že obidvaja majú tak maximálne po dva zápasy, čiže viac menej debutanti. Myslím, že aký superi? Áno, to bude prvý debut vlastne. No, tak si myslím, že to bude také vyrovnané, som na to veľmi zvedavý. Bude to, myslím si, že veľmi zaujímavý zápas, lebo Štefan Haluš, ten bude mať vlastne s Janom Jakubikom, ten bude mať vlastne prvýkrát zápas, a takisto Vinco Rejnoha, alebo Tomáš Rejnoha, bude mať zápas s Denisom Farkašom, takže bude to podľa mňa celkom zaujímavá väzba. Čiže sa aj ja. Čiže vidíme sa 5.12. Áno, vidíme sa 5.12.